Tak, je jar 1968. V Československu sa prvý tajomník ústredného výboru komunistickej strany, teda vládnúcej strany, stal Alexander Dubček. No a vo svete vládol Beatles a Rolling Stones. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. A potom I can get no satisfaction. A proste, toto bol náš svet. Toto bol svet v roku 1968. Pre nás mladých. Ja som mal vtedy 17 rokov a proste... Toto bol náš svet. My sme nemali žiadne iné starosti. Žiadne iné starosti. Toto bol, toto sme žili. A čo nás stralo, keď sme chceli mať dlhé vlasy, jak Beatles mali a Rolling Stone, a ľudia nás buzerovali, a my sme boli nasratí, a proste, a nemohlo sa cestovať. A toto nás stralo. Toto nás vrcholne vytáčalo. A potom my sme pozreli na západ. Ó, na západe aká sloboda. Tam môžu nadávať na politikov, ale tu sa nesmie nadávať na komunistov, tu ťa zavrú. Takže tu vedel každý, čo mohol robiť, čo mohol nadávať, čo mohol hovoriť, čo nemohol hovoriť. Ale na západe, pozrite sa, demokracia je tam, tam môžu nadávať na republikánov, na demokratov, to môže nadávať na prezidenta. A tu sa to nemôže. Ale my sme boli tak... Tak sme sa mali dobre, my sme nevedeli, čo od dobroty už robiť. No a ľudia to nechápu, ako sme my žili. Že nikto z nás, nikto, ani jeden jediný človek sa nestaral o to, či náhodou nebude vyhodený z roboty a bude nezamestnaný. Nikto sa nestaral o to, že by mu niekedy vypli vodu, že nemohol platiť vodu. Alebo vypli mu elektriku, že nemá na zaplatenie elektriky, alebo vypli mu plyn, alebo vyhodili na ulicu. Toto bolo nemysliteľné, aby niekoho vyhodili na ulicu pod holé nebo. Toto proste, tu nikto nemal žiadne takéto starosti. Nikto. Lekár, ste bol chorý, ste dostali lieky zadarmo, ste išli do nemocnice, sa nové nemocnice stavali, nikto nezomrel v nemocniciach na liečené choroby. Ľudia chceli mať deti, nebol problém. Nikto nemusel zabiť svoje narodené decko, lebo nemohol uživiť. Škôlky zadarmo, jaslé zadarmo, materské škôlky zadarmo, lieky zadarmo. Všetko bolo zadarmo. Teda nie zadarmo, to bolo tak organizované, aby človek nemusel vás platiť, keď potreboval dať decko do škôlky, do jasiel. Hneď dostal, keď mal ďalšie decko, dostal prídavky na decko. Nebolo problém sa starať o 3-4 deti. Každý deň mal toľko deti, koľko chcel. Nikto nemusel zabíjať svoje decko s tým, že jo, nebudem mať, sa možno o ňo postarať. No a taktiež zubári. No, ja sa pamätám, ja som moju prvú blombu som mal asi, keď som mal 14 rokov, mi začala, tuto, na zubie mi začal kas, a som cítil, som išiel lekárke, tam zubárke mi dala blombu a tá blomba mi vydržala 25 rokov. Takže tuto nebol problém, žiadne iné starosti, my sme sa mali dobre a od dobroty sme už nevedeli, čo robiť. No a potom, keď prišiel Dubček, potom sme si mysleli, o, tu bude sloboda jak na západe, budeme môcť nosiť dlhé vlasy a budeme môcť nadávať na politikov a proste, a už sa to potom aj začalo nadávať na politikov a to proste už tu začal byť praská jar. No a my sme my tu budeme proste mať už neviem čo od dobroty. No. Lenže tu bol jeden problém. My sme boli tak jebnutí. My sme nevedeli, ako to funguje na západe.
Nikto z nás. Na podoke nastúpil Dubček, no a sme začali nosiť dlhé vlasy. Sice to nadávali na nás, ale už tak nemohli moc nadávať. Potom sme začali nadávať na politikov a už to sa mlelo. A už praská jar bola. A už sme sa cítili, že už budúcnosť je krásna. Budúcnosť bude nejak na západe. Všetka sloboda bude. Budeme nadávať na každého, na koho môžeme, na koho chceme a proste robiť si, čo chceme a budeme môcť cestovať na západ a budeme môcť proste budeme ako na západe, bude tu sloboda. A to bolo heslo Dubček, sloboda, to je naša sloboda. Dubček, sloboda, to je naša sloboda. To je naša sloboda. Počte, Dubček, sloboda, to je naša sloboda. Proste, a toto bolo, sme boli v takom ošiali a potom sme išli na Korzo a tam Beatles a Rolling Stones a She Loves You, yeah, yeah, yeah. A potom I Can Get No Satisfaction. A proste takýto ošial sa tu proste vytváral v celej Československej republike. No a potom čo? Prišiel 21. august roku 68, naraz v noci spím, hovacký hluk, tam po ulici hovacký hluk, čo to do prdele? Idem k oknu, pozriem a pozriem vonku, dosť takou veľkou rýchlosťou tanky išli, a s takými bielými pásami. Pozerám. Ďalší tank. Ja som tam bývalý na ulici Februára Víťazstva, na dnešnej Račianskej, Poračianskej. Proste všetko sa tráslo. Kúrni šopa, čo sa to deje? To bolo ako dve hodiny v noci. Pozerám. Ďalší tank. Čo sa to do prdele deje? Chvíľu, to bolo nejaký čas, jeden tak za druhým, biele pásy na ňa. Ak sa tatko hovorí, čo sa, ja možno nejaké cvičenie majú nočné, alebo proste čo, nie, tak. No a potom to za nejaký čas stíchlo, tak som išiel spať. A ráno vstanem do prdele. Sme obsadení. Rusi nás obsadili. A už sa to začalo mleť. A kurva, Rusina obsadili. A už sme išli do ulic. A ja som si dal spraviť tam taký znak, slovenský znak. Počkajte, tuto to mám. No, toto som ja, tutok. Toto som ja, tu, tejto kockované košeli, tento slovenský znak som dal spraviť tam u jedného a som to priniesol na námestie SNP. A to nás, čo sme tam robili. Aj. No a toto som ja. Tuto sme potom išli, tuto pochodovali, to som ja. Tuto ja som mal, tuto kamerku som mal, pioniera, fotoaparát za 408 korún, to vtedy stal, čierno-bele fotky. No a ináč sranda, lebo táto žena, čo tu je, to ja som tedy neviel, kto to je, či nič, ale ona tutok je v časopise v novinách, tu je uverejný článok, pripadlo je spoveda Dubčekovú mládež. No. A ona tu mala tento magnetofón, to bol taký oný. A ja neviem, ja sa nepamätám presne, čo sa nás tam pýtala, aj mňa sa niečo pýtala. Takže keby táto, kto je to tá baba? Marta Danielová, ktorá rozhlasovej stanici práce zostala verná. No, keby táto Marta Danielová, že má ten záznam, takže to bola sranda. Toto je asi ona. Bola by sranda, keby ten záznam sa dal počuť niekde. No,
Takže to si dávam link na, na tento článok. To bolo z roku 2008. Takže dávam link na to, si to pozrite. Takže keby táto pani mala ten záznam magnetofónový, tak možno aj mňa aj tam počuť. Tam sa niečo tam spýtala. Dubček a proste, sme tam, zase neviem, čo som už hovoril, ale tak no, bola by sranda, keby to mala. No. Takže takto sme my potom tu behali po námestí. Tuto som spravil poďku ruského tanku. Toto som ja. Tuto dom obuvy na námestí SNP. Toto je tá foťka, kde pred týmto, pred Komenskou univerzitou. Na tuto, z tohto časopisu Život, tu boli uverejnené foťky, no a tu som ja tiež, tuto, na tejto foťke, to som ja tu, jak sme už pochodovali z námestia SNP. No a tu je to zväčšené. No a potom ešte viem, že boli foťky, potom bol ešte časopis Svet socializmu a tam boli foťky, ja som to mal kedysi, ale som to stratil. Vy, ktorí máte ten časopis Svet socializmu, to bola zo septembra, tam boli foťky, ako som pod pazuchom niesol tento slovenský znak, čo som dal spraviť, jak som išiel na mesto SNP, a tam som to pod pazuchom niesol. No a tam som tento slovenský znak niesol pod pazuchom, to je to ešte tam som len išiel. No. Takže neviem, keby to niekto našiel, túto, bola by sranda. No. No ale čo chcem povedať? Čo sa udialo v roku 1968 aj s Dubčekom, čo sa tam udialo. V podstate sa dneska deje v Amerike s Donaldom Trumpom. Ten Deep State, tá komunistická štruktúra, ktorá tam bola, tí sa vlastne vylákali, pretože tu sa začalo čo robiť. Tu sa začalo slobodne nadávať na komunistov, no a totok. Tento Deep State nemohol zniesť. Tutok proste to oni spanikári, no tak čo, pozvali si sovietské vojska, no a bolo koniec celému experimentu. No a toto mi strašne pripomína, čo sa dneska deje v Amerike. Ten Deep State, tuto bol komunistický Deep State, tam je ten globalistický Deep State, ktorý sa zmocnil Ameriky. Donald Trump, ako Dubček, išiel robiť nejaké proste reformy, ktoré sú dobre pre Američanov. A tento Dubček sa robiť nejaké reformy, ktoré by boli dobre pre nás. No ale ten Deep State komunistom mu to nedovolil. No a teraz, čo sa deje v Amerike, tam proti nemu bojujú Donaldovi Trumpovi. Proste oni sú schopní aj vojnu rozpútať, len aby sa zbavili Donalda Trumpa. Takže to je veľmi nebezpečné, čo teraz prejavá v Amerike, ale dúfam, že budú porazili títo hajzli. No ale my sme nevedeli, o čo sa jedná. Ja osobne čo? Keď sme boli v tej jari, tá jar, čo prišla, už sme si mysleli, že máme slobodu a už sme mysleli, že vlasy sa budú nosiť a Beatles, Rolling Stone, bude sa môcť cestovať, bude sa môcť robiť tamto, toto. A naraz prišiel tento zásah 21. augusta, no a potom žiadne nadávky na komunistov sa nebudú robiť. Žiadne dlhé vlasy sa nebudú nosiť, žiadne cestovanie slobodne nebude nič. No tak, čo? Ja som sa nasral, mal som možnosť
odísť do Ameriky, tam som mal tetku. No a čo? 21. augusta, presne rok, po roku 68, 21. augusta 1969 som odletel do Ameriky. No. A ja som tiež si myslel po celý čas o toto. A Rusia toto, hento. Takže vážený, toto nemalo s Rusmi nič. Toto bola marxistická mocenská hra, ktorej Rusi boli obeť takisto ako my. Toto bol marxizmus, proste bolševická marxská revolúcia, ktoré my nemôžeme hádzať na Rusov. To, že hovorili po rusky tí vojaci, to neznamená, že to boli Rusi. To boli komunisti, to boli marxisti. No a v tejto mocenskej hre my... Čo my sme vedeli? Čo my sme vedeli? My sme vedeli veľké hovno. No a potom, jak som odišiel do Ameriky, potom postupne som prišiel na to, o čo sa jednalo. Posledne som prišiel na to, o čom to všetko je. Lebo keď sme boli ešte u nás, doma som bol, čo bola taká jedna vec, ľudia si hovorí, o, pozrite, tam na tom západe, v tej Amerike musí byť dobré, pretože pozrite sa, nikto neuteká z Ameriky sem, ale všetci utekajú do Ameriky. Ako to, že všetci utekajú do Ameriky? No a my sme si mysleli, áno, však to je tak, nikto neuteká z Ameriky sem, my všetci utekáme tam. Lenže, vážený, čo je pravda? Po páde komunizmu sa zistilo, viete čo? Že počas 40 rokov trvania komunistického systému z Ameriky ušlo o mnoho viac ľudí preč, než do Ameriky z komunistických krajín. Vy viete o tom? Nikto o tom vám nepovedal. Lenže je pravda, oni neutekali k nám do komunistických štátov. A prečo neutekali k nám? Keď zvíťazili bolševici a prvý komunistický štát, veľa Američanov boli nadšení, ideme do Sovietskeho zväzu budovať komunizmu, lebo komunisti boli silní v Amerike tiež. A čo stalo? Prišli ste do Sovietskeho zväzu, NKVD, tajná služba, Stalinová tajná polícia, vás čapla, zavrela do gulagu a vyšetrovala vás 5 rokov, že ste špióni. A toto sa dialo, preto nikto z Ameriky nikdy sem neutekal do komunistických krajín, pretože každý, kto prišiel, ak nebol nejaká známa osoba, alebo čo, ak obyčajný človek sa pokúsil prísť do komunistického štátu z Ameriky, mal Ameriky pokrk a idem, hneď ho vyšetrovať začali, či není špión, či není toto. A proste mal strašne veľa naťahovačiek. To bolo prísť do komunistických krajín. Tak preto Američania nechodili sem. Nie preto, že by tu nechceli bývať v komunistickej krajine, ale preto, že to bola taká naťahovačka, že to si povedal serem na to. Idem z Ameriky preč, tak išli radšej do Belgicka, do Holandska, do Nemecka, do Austrálie, do Nového Zélandu a takto. Radšej tam, myslím, bo tam prišli, tam nikto ich nezatvára, nikto nevyšetrova, či nie sú špióni, ale prišli by do komunistickej krajiny, nebolo by to hodné toľko naťahovačiek, čo by tu od Eštebákova, od NKVD a od týchto dosť, proste by museli prežívať. No tak takto, keď chceli opustiť Ameriku, radšej si išli všade, kade inde, len nie do komunistických krajín. Takže preto ľudia neutekali z Ameriky. Preto z komunistických krajín utekali do Ameriky, ale z Ameriky neutekali k nám, ale utekali niekde inde. Takže keď si pozrieš štatistiky, ja som to mal pred niekoľkými rokmi, ale to sa dá ešte niekde vyhľadať, koľko za posledných 40 rokov z Ameriky ušlo ľudí, Američanov, ktorí sa tam narodili, sa zdali občanstva, ušlo preč. A koľko
z komunistických krajín prišlo do Ameriky, nás zistíme o mnoho viac Američanov ušlo z Ameriky, než z komunistických krajín. No, takže to bol jeden bullshit. Ďalší bullshit, čo my sme nechápali. My sme nechápali tú slobodu prejavu. A v Amerike je sloboda prejavu. Tam môžete nadávať na politikov, tam môžete nadávať na každého a tam vám nič neurobia. A tu, keď začne nadávať na komunistov, tak vás zavrú. Pozrieš sa, jaká nám sloboda. Takže vážení, v Amerike a vôbec na západe to mali tak spravené, že tam nebola sloboda prejavu. To bolo všetko fingované. Tam tá sloboda prejavu bola fingovaná, iluzórna. Oni to tak urobili. Keďže títo ozajstní vládcovia Ameriky neboli ani demokrati, ani republikáni, ale tí, ktorí vlastnia Ameriku. A oni podporujú aj republikánov, aj demokratov. Im to nevadilo, že kto na koho nadáva. Oni vedeli, jeden z nich bude vládnuť. A ten, kto tam bude, ktokoľvek je to, či to republikán, či demokrat, on bude robiť to, čo oni mu povedia. Uvažený, dalo by sa ešte veľa rozprávať, ale viete čo? Prídite v utorok, teraz 21. augusta, na námestie SNP do Bratislavy. Ja tam budem aj s kamerkou a tam môžeme ďalej pokračovať. Takže prídite, ak môžete, 21. augusta, teraz v utorok na námestie SNP a spravíme ďalšie pokračovanie tohoto videjka. Teším sa na vás. Dubček, sloboda, to je naša sloboda. Takže ideme osláviť znovuzrodenie Ruska. Z komunistického, marxistického Ruska sa stal záchranca našej kresťanskej civilizácie. Takže tak.